Čauky mňauky, zdravím vás Mišík a toto je koncovkový špeciál. Pred nami je zaujímavá pozícia, ktorá veľmi často vzniká v koncovkách alebo v koncových partiách, kde bielemu alebo teda jednej strane zostane krajný pešiak, ten sa chce premeniť do dámy, ale v tejto chvíli mu stojí v ceste jeho vlastná figurka, jeho vlastná veža. Na druhej strane ten čierny, jeho veža je veľmi, veľmi aktívna. Pokiaľ ste sledovali už moje predchádzajúce videá, je dosť možné, že som to spomínal, ale veľmi ja to zopakujem. V prípade vežových koncoviek platí jednoduché pravidlo. Veža vždy patrí za pešiaka, či už je to náš pešiak, aby sme ho podporovali, alebo za toho súperovho pešiaka, aby sme ho ako v tomto prípade ten čierny mali stále na muške a pod palbou. A tu inak pekne vidíme, že tá čierna veža je aktívna, tá biela veža je v podstate veľmi taká pasívna, to nazvem, nakoľko je zablokovaná práve tým jej vlastným pešiakom. No, ako tým pádom ale premeniť toho pešiaka na dámu a ako ten biely môže túto partiu vyhrať? Je to pomerne veľmi jednoduché, ukážeme si celý postup a povieme si k tomu aj nejaké prípadné odbočky. V prvom rade, pokiaľ si teda chceme postaviť dámu, musíme tomu pešiakovi uvoľniť cestu, to znamená, odchádzame z vežou napríklad na G8, teda niekde ďaleko a ten pešiak má teraz voľnú cestu do dámy. Tá jediná nejaká taká obrana zmysluplná toho čierneho je, že toho kráľa teraz bude šachovať. Pokiaľ by ho nešachoval, ale spravil niečo iné, tak biely si okamžite postaví dámu a partiu veľmi ľahko vyhrá. To znamená, že tá jediný nejaký plán toho čierneho je šachovať kráľa. A tu sa veľmi často stáva, že povedzme začínajúci šachisti alebo ľudia, ktorí nemajú toľko partií odohratých alebo nepoznajú takýto typ koncovky, tak sa týchto šachov môžu zlaknúť, pretože je to svojím spôsobom nejaké nepríjemné. Avšak my sa toho vôbec nemusíme báť, práve naopak ten náš král ide doslova oproti tej veži, ešte ju nabáda, aby ho šachovala, pretože, a to si ukážeme hneď, pretože keď sa ten král priblíži k tej veži, tak tá veža zrazu jednak mu nevie dať šach a zrovna teda aj v tomto našom prípade ten král obsadil aj všetky tieto políčka A1, B1, C1 alebo aj to hlavne A1, odkiaľ mohla tá veža sledovať toho pešiaka. No a v tejto chvíli ten čierny prehráva partiu, nakoľko nevie dať bielemu žiaden šach, teda tak, aby nestratil tú vežu. A nevie ani už nejako zastaviť pešiaka. To znamená, čokoľvek potiahne ten biely, teda ten čierny, tak biely si jednoducho postaví dámu a partiu ľahko vyhrá. Ja ešte ukážem odbočku, že po tomto šachu, keby dokonca ten král išiel aj na D2, tak je to úplne rovnaké. Tá väža síce môže ísť na Ačkový stĺpec, akože teraz si prisvedcuje na toho pešiaka, ale tomu vôbec nepomôže. On si postaví jednoducho dámu, tá dáma je krytá väžou a keď sa to vymení, tak tomu bielemu stále zostáva väža navyše a partiu ľahko vyhrá. Takže tá technika je pomerne jednoduchá, najčastejšie teda ľudia sa zlaknú toho šachovania to väžou, ale netreba sa toho vôbec báť, ten postup je v zásade veľmi jednoduchý, v princípe treba si uvoľniť miesto pre toho pešiaka, aby mohol postúpiť. Potom dostaneme zo pár šachov, ale ideme oproti tej väži. No a keď tú väžu úspešne vyblokujeme, postavíme si dámu a partiu vyhráme. Ja vám ďakujem za pozornosť, pokiaľ sa vám toto video páčilo, budem rád za váš like, dislike, komentár, samozrejme za váš odber tohto kanálu. Držím vám palce pri väžových koncovkách, ale aj pri akýchkoľvek iných, aby sa vám darilo a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky!